Well, this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why the priest lightning? Yeah.
Takže dnes sa tam zaujímame základný postoj. Poprosím by som... Tak, presne sa. Ja som ich už postavoval do toho. Čiže základný postoj. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Pekne pohľad na mňa, to je správne. 34! Pravo, zaujímame základný postoj. Pravo, bok. Pravo, bok. Pravo, bok. Tá ľavo bok, ktorá zvyčovne odchod. Takže idem od 5. miesta, ako na 5. mieste, alebo na 5. mieste sa umiestnila do štartovým číslom 49 Simona Britaňáková, KŠKM, Stará Ľubovňa. Štartové číslo 46, alebo prvé karta so štartovým číslom 46, Lenka Kokruchová. Ešte predvolen. Ako tretia, Michalka Kroš, 38, štartové číslo Nikola Kubovčíková, Nikola, 35, ako druhá, Natália Garmatijová. No a vyhrala zase Tatiana Kožíková, so štartovým číslom 34. A musím povedať, vyhrala si verejná. Alebo si verejná.